Jú, táto slunečnú dneska, táto krásne. Čo tu robíš, ty chuju? Vypadni, bo sa zahluší moja armáda. Ale tá nie je šerse, tá sme prišli bojovať, nie? Tá tu budem vsádziť z bandúrky, nie? No. Co, bandurky? To co bandurky? Ale tá nie šerse, tá znáš, ty kukni na svoju karu a nie na moju. No. A porovnaj rozdiely. Tá hneď uvidíš, že koho lepšia. Ta ja teraz tankoval plnú tá... Ta cože smeješ do piči? A ty si taková plnú, hej, tá ty huj. No ale zavolaj svojho toho chuja, čo si ho chujel a poďme. Bojovať. Ta ale ty smrdzíš, koko, ty ze mnou nebudeš bojovať, bo šmerdzíš! Ale ty smrdzíš. A zavolaj to tú karu. Poď tu chuju! No vidíš, že sa ochujel tu. No, kúkam tam, že čo to prichádza. Áno? Volal ma niekto? Som tu. No, táto krasavec, to ten tvoj Joško. Ale poď tu. Ta coši, koho voláš, hm? Tak čekaj, ako vidíš, no. Koho voláš do piči? Nehutor mi to. Myš. Už si še posral z mojho, ne? Tak čekaj na môjho, ty chuj. Uvidíš? Jo, ale šmerdzíš, ty kokot. Šmerdzíš? No, počúvaj, chod po neho. Brr. Nič si piču táto, co? Si piči, kurvo jedna. Táto... idem ľahnúť. Veľa, než ja ho zabudzím. To je do piči! Jaj. Co robíš? Nič tam, more, nedávno som prišiel na návštevu. Joj, to ja som neprišiel bojovať, chuju. To čo me tam... Co? Bojovať ja môžem jebať. Ale to hej, tá bojovať ideš, tu si osedlám konia. Ale ja večer bol v disco, to ja zjebaný. Ťa chápem, ale mobil máš vypnutý, more, znáš, ne? No to ja musím ísť, že no, šerus, ty kurvo. No, takže tam pôjdeš rovno a tam taký veľký Joško sa volá to ten chuj taký. Juja, veľmi veľký, ja poštral še práve, juj. Jo, na tú prilbu. Deky. A drže. Buď ticho do piči, aj tak ucekam head. No, tá šeruš a mobil kde si nechal. A jebem, tá štera nejaká kurva ukradla. Jaj, tá znáš, no. No, taj, it's head do piči. Dobre, no, tá už uceka na tom koni. Rrr. Bitka! Myš. Pozor, chod se head do piči, bajde. Nie, tá na motorke som prišiel. A co do piči? No, tá nič, tá znáš. No. To so mnou chce bojovať ten malý. Ja idem s tebou bojovať, se zahluším. Zabijem sa ty. Chuju jeden. Co, ja mám bojovať s ním? Hej, počúvaj, takže musíš vyrazť, bo ideme sadziť z bandúrky. A keď prehráme, sadzíme doma. A to nemôžeme, bo na ne uroda. A Ale- bež ma. A nemôže sa... Juj, do piči ja še posral. No, takže chápeš, musíš vyhrať. Pozor na jeho kopie, bo to je hro toho chuja. No. Ucekaj. Ja ho zahluším do piči, ta ja stracil kopii. Juj, posral še, ja ucekam z boja. No ja teraz kúkaj, jak ti ho rozdrci toho chuja jedného vyjebaného Joža. Nie, kúkaj, bo to môj hadziar, to nejak tvoj, hej. Zabijem sa. No, počkaj. No, ty teraz... Ja, hodím kopiu. Ping. Pozor, ja vyťahol meč. Myš. A tam máš ty To chuj vedený. boli, do piči, poď sa tu, zavolajte 112, rýchlu pomoc. Aj, táto... 112! Táto tvoj z toho chuja to ten Jožko. 112 mi zavolajte rýchlo, prosím, 112. Ešte takto. Ešte takto, bo ja musím ísť do klubu jedného, tá ešte takto do piči.
Nas nic nie zastawi, dał